Ahoj, takže let's play prvý diel, prvý part. Naťažili sme, nedávali sme to na záber. Prepáčte nám to, snad nám to odpustíte. Spravili sme si už crafting, Durdur, zatím ťaží. Áno, ťažím. Zatím dám tie boky, no ono to tak bude, lebo je to pekné, no. Aspoň nám sa to páči. Áno, my sme... My to proste stávame, keď sa nám to páči, nepozeráme na názor iných ako niektorí. Že niekomu sa to nepáči, tak to celé prestáva. Proste nám, keď nás sa to niečo páči, tak sa nám to páči, alebo no proste. No, veľa keď sa má. No, takže toto som bol blbo. Majky má asi trávu. Jestve. Jablka. Dobre, 4. Tu môžeme dať ďalšie. Maličký strih, lebo Som potreboval na vecko. Áno, potreboval som na vecko, tak. Ja, nie ty. To je jedno. Hráme na serveri Knightscraft, PvP. Potom vám pošlem aj link, odkaz, čo to je. IP adresa. IPčku. IPčku. Ja, ako? Chodíme vám do popisu videa. Toto je ten stom vyklatiť, znamená sa rozbiť. Tak my tu ešte chvíľu budeme klatiť, ale nie chvíľu, to je iba tak, lebo... No to vyklať. Aby sme tu mali pekne čisto. Toto je tu pekné jablka, nájdavka, také červené, fajné. Aj také fajne vyzerajú. Dobre, juuu! Takýto domček zatím. To je iba taký malý let's play. Možno taký 10 minútový, možno budeme mať 2 časti. Jeden bude mať 10 minút a druhá neviem koľko. To je jedno. To už nechajme na vývin času. Maroš, No, hej, že ma nenájdeš. možno. Ale nie, nezaberajme sa tým. Tam s tým stromom. Jau. Ty si bol kde? Tam to hore si bol? Jo, ale no, vstávajme. Počkaj, musím si urobiť treba dosky. No to bude. Neviem, čo som toľko dosiek zrobil. Jeden stack. Tu by sme mohli dať dvere. Dobre, už mám. A sakra. A som dala drevo. Dobre, no postupuj, tu nebudú dvere, hej. No hej, Tak jednu treba zakryť, že budú neviem, však dvojice. budú dvojité. Dobre. Tak ja to strihnem, lebo snažíme sa ušetriť čas, tak sa tým čo. Tak Späť veľa sme nepostavali. poviem ti pauze. Potrebovala som sa napiť. Ja som tu zatiaľ kus postavila. Takže ja idem naťažiť krompáč, aby som vydal pec. No naťažiť krompáč. Ježiš, naťažiť kameň. Krompáč sa ťažiť. Možno dá. Možno nie. Ale dá sa ťažiť krompáč. Minule, to si pamätám ešte s tebou, čo sme hrali ešte tento server, ale ešte nebol updateovaný. Čo sme našli, tuším, meč a motiku vo vode. Hej. Tak náhodou sme rybárčili. Aj s Tak našim náhodou. rybárskym oblekom. To by museli skúšať. No ale to je jedno. Teraz sa hlavne zaoberajme tým, postavenie domu. Let's play. Maroš vám ukáže, ako to sa dá urobiť. Durdur zatím ide ťažiť. Eminem ide ťažiť.
Došlo drevo. Ja mám drevo, koľko chceš? Ale brezové. Ja mám. Tu máš jeden sták. Ja mám ešte jeden sták. O, ty si bohatý na brezové drevo. No som, no. To si prišiel z Ameriky alebo z Kanady. Kanady. No, takže trebalo by nám spraviť pec. No, pec je. Príjmi ma do peca. Jak to voláš? Počkej, ja ti dačo napíšem. OK. Dobre, ja pôjdem kus naťažiť nejaké Choď na uhlie, ale daj mi, dobre. No, choď. Mám piesok zatím. Máš piesok? Dobre. Alebo však zatím to kus dreva, ja mám ešte veľa dreva. Ešte viacej, to nevydrží, to není uhlie. Ja viem. Dobre, toľko nám zatím stačí. Necháme to páliť. Ale nie, dvere dajme na druhú stranu, aby to vyzeralo kus, nie tu nie tak budú dvere. Ale ne, však mne sa to páči. Ale jak im ukážeme náš domku z diaľky? No tak dobre. Tak to vyrúbam. Tu to pokryje. Ako vidíte, už stávame dom. Keď zistíte, nájdete neočakávaný koniec, tak sa nečudujte, lebo nemám zaregistrovanú verziu Bandicam, snad do budúcnosti. No ale zase veľa kecám. Dobre, ešte si ten strom. Ešte si to nevymuroval, pikalo. Ako ma vidíte v pozadí, kastrujem stromček. Kastruješ. Nehovor takto vulgárne, čo keď to pozerajú malé deti. A malé deti mám u kokota. Nie, fakt. No zatím takto vyzerá náš dom. Dobre, potom tu Odpadne sám. Potom do tu sviečky. Financie. Spravil som si sklenený panel. Keď chcete vedieť, ako spraviť sklo, je to úplne jednoduché. Stačí zobrať. Prvé vypalíme dosky, vypalíme piesok, zrobíš tam toho skla. No, potom sklo dáme tak ako plot. Ako plot proste, keď robíme a máme z toho také tu malé úzke. Sakra. To sa mi stalo často, že nedokopem. Tak. Takýto dom máme bežne. Počkaj, to som... Sorry. Keď chcete niečo zjesť, ale musí to byť jedle, že začnete tu jesť, že okopa vúka. To sa vám nevypláca. Áno, zbytočne vám to... Keď chcete si doplniť jedlo, doplní vám to kúsok, ale čo za cenu toho, že vás to otrávi a skoro zomriete. Áno, a keď stretnete zombie, tak ten vás pochová. On vašu prácu dokončí. Ja spravím čestku. Čestka sa robí. Čestka sa robí takto. Stačí nám zatím jedna. Dáme tu na. Keď ku čestke priložíte sem to ďalšiu, tak sa vám zvýši dá large chest, to znamená po anglicky large je najväčšia, takže to bude najväčšia truhla. Počkajte ešte. Proste veľká rozlohou truhla. Dobre, no. Neskáčem z toho, lebo sa zabijem. No, kde si? Una, Oh! Wow.